Mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Pokoj s vami. Milí bratia a sestry, milí pútnici, všetkých vás srdečne vítam v Šaštine v našej národnej mariánskej svätyni. Srdečne pozdravujem aj všetkých, ktorí sú s nami duchovne spojení prostredníctvom vysielania televízie a rozhlasu. Vítam otca apoštolského nuncia v Slovenskej republike Nikola Girasoli, pána predsedu konferencie biskupov Slovenska a ostatných otcov diecéznych a pomocných biskupov, otca biskupa z Tanzánie, kňazov, diakonov, reholníkov a reholníčky a všetkých zasvetených bratov a sestry. Vítam pána prezidenta Slovenskej republiky Petra Pellegriniho, pána podpredsedu Národnej rady Andreja Danka, ministra zahraničných vecí Juraja Blanára, ministerku zdravotníctva Zuzanu Dolínkovú, ministra školstva Tomáša Druckera. Vítam všetkých poslancov Národnej rady Slovenskej republiky. Osobitne vítam členov Maltézského rádu. A naozaj tým najsrdečnejším spôsobom vítam aj excelenciu Gran Commendatore fra Emanuel Russo, člen vlády Maltézského rádu z Ríma, a excelenciu fra Gottfried Kühnelt-Ledin, veľkopriora rakúskeho veľkopriorátu Maltézského rádu. Vítam aj veľvyslanca zvrchovaného Maltézského rádu v Slovenskej republike princa Alfred Schönburg-Hartenstein, veľvyslanca Slovenskej republiky pri Svätej stolici Juraja Priputena, predsedu Trnavského samosprávneho kraja Jozefa Viskupiča, primátora mesta Šaštín Radovana Prsteka, primátora mesta Holič Zdenka Čambala a všetkých predstaviteľov verejného života, akademických, spoločenských a kultúrnych inštitúcií. Som rád, že ste vy, ktorí ste tu v Bazílike, a vy, ktorí ste s nami duchovne spojení, že môžeme duchovne prežívať Božiu blízkosť prostredníctvom posolstva o sedembolestnej Panne Márii, Matky nádeje. Dnes budeme osobitným spôsobom aj prežívať duchovnú spolúčasť so všetkými tými, ktorí trpia následkom počasia, a aj všetkým duchovnú spolúčasť chceme vyjadriť a prosiť za nich, ktorí pomáhajú v týchto ťažkých časoch. Ďakujem otcovi biskupovi Tomášovi Galisovi, žilinskému diecéznemu biskupovi, že prijal pozvanie predsedať dnešnému sláveniu a prihovoriť sa k nám v homílii. Nech každému z vás nasledujúce chvíle prinesú bohatý duchovný úžitok. Milovaní bratia a sestry, pred Pánov tvár máme predstúpiť s očisteným srdcom. Preto vo chvíľke ticha uľutujme svoje previnenia, počúvajme Božie slovo a slávme sväté tajomstvá.
Modlíme sa. Všemohúci Bože, Ty si dal pre bolestnej Matke Márii silu, aby stála pri Tvojom ukrižovanom synovi a spolu s ním trpela. Daj, prosíme, aby sme aj my ochotne niesli svoj každodenný kríž v spojení s Kristom a tak dosiahli účasť na jeho zmrtvých vstaní, lebo on je Boh a s Tebou žije a kráľuje v jednote Ducha Svätého po všetky veky vekov. Čítanie zo skutkov apoštolov. Keď bol Ježiš vzatý do neba, apoštoli sa vrátili do Jeruzalema z hory, ktorá sa volá Olivová a je blízko Jeruzalema, vzdialená toľko, koľko je dovolené prejsť v sobotu. Keď ta prišli, vystúpili do hornej siene, kde sa zdržiavali Peter a Ján, Jakub a Ondrej, Filip a Tomáš, Bartolomej a Matúš, Jakub Alfejov, Šimon Horlivec a Júda Jakubov. Títo všetci jednomyselne zotrvávali na modlitbách spolu so ženami, s Ježišovou matkou Máriou a s jeho bratmi. Počuli sme Božie slovo. Sláva nášho národa, Ty si radosť nášho ľudu. Ty si sláva nášho národa, Ty si radosť nášho ľudu. Velebí moja duša Pána a môj duch jasá v Bohu, mojom Spasiteľovi. Ty si sláva nášho národa, Ty si radosť nášho ľudu. Lebo zhliadol na poníženosť svojej služobnice. Hľa od tejto chvíle blahosloviť ma budú všetky pokolenia. Lebo veľké veci mi urobil ten, ktorý je mocný. A sveté je jeho meno. Ty si sláva nášho národa, Ty si radosť nášho ľudu. A jeho milosrdenstvo z pokolenia na pokolenie s tými, čo sa ho boja. Ukázal silu svojho ramena, rozptýlil tých, čo v srdci pyšne zmýšľajú.
mocnárov zosadil z trónov a povýšil ponížených. Hladných nakrmil dobrotami a bohatých prepustil na prázdno. Sa Izraela svojho služobníka, lebo pamätá na svoje milosrdenstvo. Ako sľúbil našim otcom, Abrahamovi a jeho potomstvu na veky. Čítanie z prvého listu svätého apoštola Petra. Milovaní, radujte sa, keď máte účasť na Kristových utrpeniach, aby ste sa radovali a plesali aj vtedy, keď sa zjaví jeho sláva. Keď vás hanobia pre Kristovo meno, ste blahoslavení, lebo duch slávy a Boží na vás spočíva. Len nech nik z vás netrpí ako vrah alebo zlodej, alebo zločinec, alebo sliedič. Kto však trpí ako kresťan, nech sa nehanbí, ale nech oslavuje Boha týmto menom. Počuli sme Božie slovo.
Kristom, vyprosuj mi milosti. S vami. Čítanie zo svätého Evanjelia podľa Jána. Pri Ježišovom kríži stála jeho matka, sestra jeho matky Mária Kleopasova a Mária Magdaléna. Keď Ježiš uzrel matku a pri nej učeníka, ktorého miloval, povedala matke: Žena, hľa, tvoje syn. Potom povedal učeníkovi: Hľa, tvoja matka. A od tej hodiny si ju učeník vzal k sebe. Počuli sme slovo Pánovo.
Drahí bratia a sestry, milí pútnici, milí televízni diváci a poslucháči rádia, všetkých vás srdečne pozdravujem a teším sa z tejto účasti tu v Národnej bazilike Sedembolestnej Panny Márie. V evanjeliu dnešnej slávnosti sme počuli, pri Ježišovom kríži stála jeho matka. Stáť pri Ježišovom kríži je postoj učeníka. Učeníka, ktorý v kríži vidí tajomstvo Boha a človeka. Keď už ľudský nie je možné nič urobiť, láska sa nevytratí. V bezmocnosti sa stáva kompasione, stáva sa spolu cítením i spolu utrpením. Teda jedinou silou schopnou prekročiť posledný prach samoty neopúšťa milovaného ani vo smrti a vytvára s ním spoločenstvo v každom jeho obmedzení. Svätý otec František nám na tomto mieste pred 3 rokmi, 15. septembra 2021 povedal: Mária je matka súcitu. Jej viera je súcitná. Mária, súcitná matka, zbiera naše slzy a zároveň nás utešuje a pripomína nám, že v Kristovi je konečné víťazstvo. Súcit, zdroj všetkej činnosti, je najvyššia Božia vlastnosť, ktorá spôsobuje, že cítime druhého ako seba samého. Z Božího súcitenia za strateným človekom sa rodí nutnosť kríža. Zo súcitu týchto žien s ukrižovaným Bohom sa rodí nový človek. Mária, bolestná matka s rozdrásanou dušou, zostáva pod krížom. Stála pod krížom a hľadela na Ježiša, nezúfa, neuteká preč, nesnaží sa zachrániť si život, nepoužíva ľudskú lesť ani duchovné anestetika, aby sa vyhla bolesti. Stála. Toto je dôkaz súcitu. Zostať pod krížom, zostať s tvárou plnou slz, ale s vierou človeka, ktorý vie, že vo svojom synovi Boh premieňa bolesť na radosť a víťazí nad smrťou. Bratia a sestry, aj my so zrakom upretým na bolestnú Pannu Máriu otvárame sa viere, ktorá sa stáva súcitnou a vedie nás dieľať svoj život s tými, ktorí sú zranení, trpia, alebo sú nútení niesť na pleciach ťažké kríže. Takáto viera nie je abstraktná, ale pobáda nás vcítiť sa a byť solidárnymi s núdznymi. Táto viera podľa Božieho štýlu pokorne a bez rozruchu odstraňuje bolesť sveta, zavlažuje spásou brázdy dejín. V tomto státi pod krížom má pôvod aj cirkev. Kríž je prirodzenosťou, kánonom a normou nového ľudu, ktorý, ako píše svätý Pavol, sa nechce chváliť ničím iným, iba krížom nášho Pána Ježiša Krista. Stáť na nohách je teda znamením vernosti a očakávania. Učeníci utiekli, zostávajú ženy, tie, ktoré rodia smrteľné tela, majú prax v živote aj v smrti, poznajú lásku, jej slabú a zraniteľnú silu, ale aj jej bláznivú a odvážnu múdrosť. Svätý pápež Ján Pavol II v encyklike o preblahoslavenej Panny Márie v živote cirkvi pri slovách pri Ježišovom kríži stála jeho matka, objasňuje, že v tomto čine
sa prejavuje jedinečná starostlivosť syna o matku, ktorú opúšťal v takej veľkej bolesti. Tento Ježišov testament z kríža nám okrem synovskej starostlivosti hovorí aj o novom pute, novom vzťahu medzi matkou a synom a slávnostne potvrdzuje všetku jeho pravdivosť i skutočnosť, ktorá vyplýva z definitívneho završenia veľkonočného tajomstva. Keďže Kristova matka je priamo v tomto tajomstve, ktoré sa týka človeka, jednotlivca i všetkých, daná človekovi, teda každému i všetkým ako matka. Týmto človekom pod krížom je Ján, učeník, ktorého Ježiš miloval. Nie je to však len on sám. Si to aj ty, som to aj ja. Mária je z Kristovej vôle tvoja i moja matka. Nie len svätého Jána, tvoja i moja matka. Koncil v duchu tradície bez váhania nazýva Máriu matkou Kristovou a matkou ľudí. V skutku, ona je v Adamovom potomstve spojená so všetkými ľuďmi, ba priam matkou Kristových údov, lebo s láskou spolupracovala na zrode veriacich v cirkvi. Pod krížom sa začína to osobitné zverenie človeka Kristovej matke, ktoré sa potom v dejinách cirkvi uplatňovalo a vyjadrovalo rozličným spôsobom. A keď ten istý apoštol a evanjelista po slovách, ktoré Kristus povedal z kríža svojej matke a jemu, dodáva: a od tej hodiny si ju učeník vzal k sebe. Tento výrok chce vyjadriť, že učeníkovi bola pridelená úloha syna a že sa začal starať o matku svojho milovaného učiteľa. A keďže Máriu dostal za matku osobitne on, tento výrok, aj keď nepriamo, poukazuje na všetko čím sa vyjadruje dôverný vzťah syna k matke. Toto všetko možno zahrnúť do slova zverenie. Zverenie je odpoveď na lásku určitej osoby, najmä na lásku matky. Milovaní, možno si položíte otázku, čo sa pri dnešnej slávnosti môžeme ako Ježišovi učeníci a synovia dcéry Panny Márie od tejto našej mamy naučiť. Stáť pri kríži, hľadieť na ukrižovaného na kríži. Nech sa deje čokoľvek. Potrebujem mať pohľad upretý na Ježiša, ktorý za mňa zomrel, aby som mal večný život. Je to veľmi dôležité aj v našej dobe, keď nás situácia v spoločnosti a neraz robí blízky a neraz aj blízki ľudia stávajú pred otázku, na ktorej strane sme, ku ktorému izmu sa prikláňame. Ako by sme mali na výber len možnosti nejakých izmov. Kedysi socializmus, kapitalizmus, sekularizmus, dnes tradicionalizmus, progresivizmus, individualizmus a ďalšie. Ale dnešná slávnosť nám dáva tú najlepšiu možnosť všetko vo svojom živote podriadovať Kristovi. Svätý Pavol hovorí: ukážem vám najvzácnejšiu cestu, vznešenú cestu. A to je cesta lásky. V celých dejinách sú izmy, dnešné nevynímajúc, v mnohých aspektoch pokúšaním zlého. My sme však povolaní zlo odmietať a sústreďovať svoj život na Ježiša Krista. Mnohé rodiny sú rozdelené pre izmy aj pre politiku. Dajme na popredné miesto v našich domoch kríž, stojíme pred ním, hľaďme naň a spolu sa modlíme. Kríž nás spojí a ukáže nám, že len Ježiš je ten, kto nám dáva budúcnosť a nádej. Pápež František v bule o vyhlásení riadneho jubilejného roka
2025 napísal: Každý dúfa. V srdci každého človeka je ukrytá nádej ako túžba a očakávanie niečoho dobrého, hoci nevie, čo prinesie zajtrajšok. Nepredvídateľnosť budúcnosti však niekedy vyvoláva protichodné pocity. A to od dôvery k strachu, od pokoja k skľúčenosti, od istoty k pochybnostiam. Často sa stretávame so skľúčenými ľuďmi, ktorí hľadia do budúcnosti skepticky a pesimisticky, ako by im nič nemohlo ponúknuť šťastie. Nádej sa totiž rodí z lásky a zakladá sa na láske, ktorá prúdi z Ježišovho srdca prebodnutého na kríži. Lebo ak sme boli zmierení s Bohom smrťou jeho syna, vtedy, keď sme boli nepriateľmi, tým skôr už ako zmierení budeme spasení jeho krížom, píše svätý apoštol Pavol Rimanom. A jeho život sa prejavuje v našom živote, ktorý sa začína krstom, rozvíja sa poslušnosťou voči Božej milosti a preto je oživovaný nádejou, vždy obnovovaný a vďaka pôsobeniu Ducha Svätého neochvejný, vytrvalý, každý deň nanovo začínajúci. Preto túto nádej nosíme v sebe a táto nádej neustupuje v ťažkostiach. Je založená na viere, je živená láskou a tak umožňuje človeku napredovať aj v živote. V dejinách cirkvi čerpali svätci a mučeníci zo slávneho Kristovho kríža nádej a silu, preto, aby ostali verní Bohu až do obetovania seba samých. A máme takých aj v našom národe. Vo viere našli nádej a silu premôcť svoje slabosti a prekonať každé protivenstvo. Skutočne platí, ako píše apoštol Ján, veď kto iný premáha svet, ak nie ten, kto verí, že Ježiš je Boží syn. A víťazstvo, ktoré sa zrodí z viery, je víťazstvo lásky. Koľkí kresťania boli a sú živým svedectvom o sile viery, ktorá sa prejavuje v nádeji a láske. Sú to umelci pokoja, budovatelia spravodlivosti, podnecovatelia ľudskejšieho sveta, sveta podľa Božieho plánu. Zodpovedne a kompetentne sa zapájajú do rôznych oblastí spoločenského života, účinne tak prispievajúc k dobru všetkých. Nádej a láska, ktorá pramení z viery, ich priviedla ku konkrétnemu svedectvu v skutkoch a v slovách. Kristus nie je totiž dobrom iba pre nás samých, ale je tým najcennejším dobrom, o ktoré sa máme podeliť s ostatnými. Milovaní, v epoche globalizácie buďme svedkami kresťanskej nádeje, lebo mnohí túžia prijať túto nádej. Ak uveríme, ak dokážeme prežívať svoju vieru a svedčiť o nej v každodennom živote, staneme sa nositeľmi nádeje a lásky, ktorá pomôže mnohým ľuďom okolo nás nájsť zmysel a radosť života, plného života, ktorý sa rodí zo stretnutia s Kristom. S Kristom, ktorý žije v nás. V 80. rokoch minulého storočia na pohrebe najvyššieho sovietskeho komunistického a stranického i štátneho funkcionára Leonida Brežneva sa zúčastnil aj vtedejší viceprezident Spojených štátov George Bush. Zostal hlboko pohnutý tichým protestom uskutočneným Brežnevovou manželkou Viktóriou. Niekoľko sekúnd nepohnutie stála pri rakve svojho manžela pred jej definitívnym zatvorením. Vo chvíli, keď vojaci uchopili veko truhly, Brežnevová vdova vykonala gesto veľkej odvahy a nádeje, ktoré treba zaradiť medzi najsilnejšie úkony občianskej neposlušnosti v dejinách socializmu.
natiahla ruku, aby spravila znak kríža na hrudi svojho manžela. Tam, uprostred bašty dlhej ateistickej moci, spochybnila, čo jej manžel dlhodobo riadil. Ona dúfala aj v iný život, nosila v sebe nie strach, ale nádej na život ponúknutý Ježišom Kristom, ktorý zomrel na kríži a vstal z mŕtvych. Milovaní bratia a sestry, naše dnešné putovanie do národnej svätyne, ale aj spoločná modlitba svätého Ruženca, slávenie Eucharistie, pristupovanie k sviatosti zmierenia, ochota pracovať na sebe, nás postupne duchovne pretvárajú, učia nás pozerať na udalosti v našom živote novým pohľadom. To je naše napredovanie na ceste viery. A dnes sme počuli, že to máme robiť podľa príkladu Panny Márie s vytrvalosťou a nádejou. Nezabudnime, že tak ako na Máriinej ceste napredovania vo viere boli prekážky, celkom iste budú aj na ceste každého z nás prekážky. Nech nás neznechutia. Nádej na napredovanie na ceste viery sa získava tak, že dokážeme stáť pri Ježišovom kríži. Samo utrpenie má malú alebo nejakú cenu. Dôležitejší ako môj kríž je Ježišov kríž, na ktorý môžem pozerať. Mária, stojaca pod krížom s vierou a odovzdanosťou, nám ukazuje, ako sa pridružiť, lebo nie naše utrpenie, ale Ježišova obeta na kríži je zdrojom plodnosti cirkvi. Bratia a sestry, neodchádzať od kríža, ale vziať svoj kríž každý deň a ísť za Ježišom je spôsob, ktorý prináša novú kvalitu života. Lebo ak jeho utrpenie nosíme na svojom tele, podľa svätého Pavla, zjaví sa v nás aj jeho život. Učme sa teda od Panny Márie, ako nasledovať Ježiša, ako ho milovať a konať podľa jeho vôle. Ako Mária, stojíme aj my pod krížom, pozerajme na Ježiša a každý ho stavajme do centra našich myšlienok, našich rozhovorov i nášho konania. Buďme skutočnými synmi a dcérami Panny Márie, ľuďmi veľkého súcitu, ale aj ľuďmi veľkej nádeje. Amen. Amen.
Bratia a sestry, v tejto spoločnej modlitbe s veľkou dôverou prosme Pána, aby na orodovanie sedembolestnej Panny Márie, našej nebeskej patronky, vyslyšal naše prosby. Bože, pre pokoru Tvojej služobnice a Matky Cirkvi Márie upevňuj v nás lásku, poslušnosť a úctu voči nášmu pápežovi Františkovi a všetkým našim biskupom. Bože, na orodovanie bolestnej Panny Márie, našej nebeskej Matky a patrónky, udel nášmu ľudu pokoj a daruj mu spásu. Bože, pre bolesti Ježišovej Matky, stojacej pod krížom, pozdvihni mysel trpiacich a posilni ich srdcia nádejou. Bože, pod ochranou sedembolestnej zachovaj v slovenskom národe dedičstvo otcov Cyrila a Metoda. Bože, na príhovor bolestnej Matky zachovaj náš národ vo viere a láske. Bože Oče, Ty si viedol náš ľud k osobitnej úcte voči bolestnej Panne. Vypočuj naše prosby a daj, aby sme vytrvali na ceste života, ktorá vedie cez kríž do slávy. O to ťa prosíme skrze Krista, nášho Pána.
Modlite sa, bratia a sestry, aby sa moja i vaša obeta zaľúbila všemohúcemu Bohu Otcovi. Milosrdný Bože, príjmi na svoju chválu naše modlitby a dary, ktoré Ti obetujeme na slávnosť 7 bolestnej Panny Márie, ktorú si nám dal za matku, keď stála pri Ježišovom kríži, skrze Krista nášho Pána. Pán s vami. Srdcia. Vzdávajme vďaky Pánovi nášmu Bohu. Je naozaj dôstojné a správne, dobré a spásonosné vzdávať vďaky vždy a všade Tebe, Pane, Svätý Oče všemohúci a večný Bože. A v slávny deň prebolestnej Panny spoločne ťa chváliť, velebiť a oslavovať. Veď ona vždy preukazovala nášmu ľudu útechu v utrpeniach a pomoc v nebezpečenstvách. A ani teraz neprestáva orodovať za nás a s materinskou láskou sa stará o bratov a sestry svojho syna. Preto ju oslavujeme ako patronku nášho národa a uctievame ju ako našu nebeskú matku. Pod jej ochranou kráčame do nebeskej vlasti, v ktorej si už oslávil pri svojom synovi, Ježišovi Kristovi, našom Pánovi. Preto ťa so všetkými anielmi a svätými oslavujeme a bez prestania voláme. Naozaj si svätý, Pane, a právom ťa chváli každé Tvoje stvorenie, lebo skrze svojho Syna, nášho Pána Ježiša Krista, mocou a pôsobením Ducha Svätého oživuješ a posvecuješ všetko a ústavične si zhromažďuješ ľud, aby sa od východu slnka až po jeho západ prinášala Tvojmu menu čistá obeta. Preto ťa, Pane, pokorne prosíme, láskavo posväť svojim duchom tieto dary, ktoré sme Ti priniesli na obetu, aby sa stali telom a krvou Tvojho Syna a nášho Pána Ježiša Krista, ktorý nám prikázal sláviť tieto tajomstvá. On v tú noc, keď bol zradený, vzal chlieb, vzdával Ti vďaky a dobrorečil, lámal ho a dával svojim učeníkom hovoriac: Vezmite a jedzte z neho všetci, lebo toto je moje telo, ktoré sa obetuje za vás.
Podobne po večeri vzal kalich, vzdával ti vďaky, dobrorečil a dal ho svojim učeníkom hovoriac: Vezmite a pite z neho všetci, lebo toto je kalich mojej krvi, ktorá sa vylieva za vás i za mnohých na odpustenie hriechov. Je to krv novej a večnej zmluvy, toto robte na moju pamiatku. Hľa tajomstvo viery. Preto, Pane, keď slávime pamiatku spásonosného umučenia Tvojho Syna i jeho slávneho zmrtvých stania a na nebo vstúpenia, akým očakávame jeho druhý príchod, prinášame Ti so vzdávaním vďaky túto živú a svätú obetu. Zliadni prosíme na dar svojej cirkvi a spoznaj v ňom obetovaného baránka, ktorý podľa Tvojej vôle zmieril nás s Tebou a všetkých, ktorí sa živíme telom a krvou Tvojho Syna, naplň Duchom Svätým, aby sme boli v Kristovi jedno telo a jeden duch. Nech Duch Svätý urobí z nás ustavičnú obetu pre Teba, aby sme dostali dedičstvo s Tvojimi vyvolenými, najmä s preblahoslavenou Pannou Máriou Božou rodičkou, so svätým Jozefom jej ženíchom, s Tvojimi svätými apoštolmi a slávnymi mučeníkmi a so všetkými svätými, ktorí nám, ako úfame, ustavične pomáhajú svojim orodovaním u Teba. Prosíme ťa, Pane, nech táto obieta našeho zmrelenia prinesie celému svetu pokoj a spásu. Po viere a láske upevňuj svoju církev. Potujúcuj na zemi Tvojho služobníka, našho papeža Franciscus, našho biskupa Stanislaus, celý zbor biskupov, všetkých kňazov a diakonov i všetko vykúpený ľud. Milostivo vypočuj prosby tejto rodiny, ktorú si zomraždil okolo sieva, a láskavo prived k sebe doprotivý Otče všetky svoje roztratené deti. Doprotivo príjmi do svojich kráľovstva našich zodlučných bratov a sestry i všetci, ktorí v Tvojej milosti odišli z tohto sveta, pevne dúfame, že aj my sa tam i s nimi budeme na veky radovať za Tvojej slávy. V Kristovi našom Pánovi, skrze ktorého stredzo dávaš svetu všetko dobré. Skrze Krista, s Kristom a v Kristovi máš Ty, Bože Oče všemohúci, v jednote Ducha Svätého všetku úctu a slávu po všetky veky vekov. Prijali sme Ducha Svätého, v ktorom sme sa stali Božími deťmi, preto sa osmeľujeme povedať.
Prosíme ťa, Pane, zbav nás všetkého zla. Udel svoj pokoj našim dňom a príď nám milosrdne na pomoc, aby sme boli vždy uchránení pred hriechom a pred každým nepokojom, kým očakávame blaženú nádej a príchod nášho Spasiteľa Ježíša Krista. Pane Ježišu Kriste, Ty si povedal svojim apoštolom, pokoj vám zanechávam, svoj pokoj vám dávam. Nehľaď na naše hriechy, ale na vieru svojej cirkvi a podľa svojej vôle jej milosti daruj pokoj a jednotu, lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Pokoj Pánov nech je vždy s vámi. Dajte si znak pokoja. Hľa, baránok Boží, ktorý sníma hriechy sveta. Blažení tí, čo sú pozvaní na hostinu baránkovú. Pane, nie som hoden, aby si vošiel pod moju strechu, ale povedz si dať slovo a duša mi. Saluta
nám bude. Nenechá nikdy svoje duše v blúde. Modlíme sa. Pane, s odanou vierou sme prijali sviatosť večnej spásy a s úctou si pripomíname účasť preblahoslavenej Panny Márie na Kristovom vykupiteľskom utrpení. Prosíme ťa, pomôž nám vytrvalo znášať ťažkosti každodenného života, a tak doplňa, čo chýba Kristovmu utrpeniu v prospech cirkvi, jeho tajomného tela, lebo on žije a kráľuje na veky vekov. Preblahoslavená Panna Mária, prichádzame k Tebe, našej sedebolesnej Matke. Keď máme si chvíľu, keď si stála pod krížom svojho Syna Ježiša Krista, v duchu počúvame jeho slova, ktoré nám povedal o Tebe: hľa, Tvoja Matka, hľa, vaša Matka. Spolu s apoštolom Jánom sme ťa prijali a stále prijímame s veľkou dôverou a nádejou ako našu Matku. Sme ochotní počúvať a poslúchať Tvoje slova na svadbe v Káni Galilejskej, kde si nás pozvala urobiť všetko, čo nám Tvoj Syn Ježiš Kristus povie. Chceme plniť jeho vôľu podľa Tvojho vzoru
lebo Ty, sedem bolestná, si prijal plnosť bolestí a oddanosti do jeho vôle. Ty nás učíš, že bolesti prežívané tu na zemi v plnosti lásky sú cestou k plnosti slávy v nebi. Preto my, pozemskí pútnici, mnohokrát neverní hriešnici, si znovu obnovujeme a potvrdzujeme naše krstné sľuby. Odprosujeme Tvojho Syna za odmietanie Božieho plánu, pseudokultúru smrti, za odmietanie Božej zvrchovanosti nad počatým životom i životom vyhasínajúcim. Zriekame sa navždy zlého ducha a odovzdávame sa celý Ježišovi Kristovi, aby sme ho po všetky dni svojho života nasledovali nesúc svoj kríž vernejšie ako doposiaľ. Matka sedembolestná, volíme si ťa dnes za svoju matku a kráľovnu. Všetko, čím sme, čo máme a čo konáme, vkladáme do Tvojich rúk a zverujeme pod Tvoju ochranu. V úplnej podanosti a láske sa skrze Teba, sedembolestná Matka, zasvedcujeme Ježišovi Kristovi, seba osobne, svoje rodiny, spoločenstva i celú spoločnosť, náš národ, na všetkých úrovniach jeho jestvovania, jeho prítomnosť i budúcnosť. Prosíme ťa, veď nás cestou lásky plného prijímania každodenných ťažkostí, aby sme mali účasť na moci víťazného kríža Tvojho božského Syna. On svojim zmrtvých staním ukazuje, že vernosť vôli nebeského Otca nás otvára pre jeho všemohúcu lásku, ktorá premáha zlo a utrpenie a vedie k víťazstvu lásky, života a radosti v časnosti i vo večnosti. Amen. Drahí bratia a sestry, na záver tohto krásneho slavenia vám prinášam objatie papeža Františka. Je to objatie, ktorým pred 3 rokmi práve tu v Šastine pápež František ukončil svoju apostolskú cestu na Slovensku a zveril slovenský národ pod paternusť ochranu sedembolestnej Panny Márie. Zavorien všetky vyzval mať vieru, vďaka ktorej sa vydávame na cestu, ktorá nás pojína k odpusteniu, k vzájomnému deleniu sa a k dialogu. Bratia a sestry, kračajme naďalej s Pannou Máriou po tejto ceste
plný radosti, entuziasmus a nádeje. Bratia, sestry, nech žije Slovensko. Milí bratia a sestry, milí pútnici, aj vy, milí bratia a sestry, ktorí ste s nami duchovne spojení, dovolte, aby som aj vo svojom mene a vo vašom mene poďakoval otcovi apoštolskému nunciovi za milé sprostredkovanie objatia pápeža Františka. Ďakujem otcovi biskupovi Tomášovi Galisovi za jeho príhovor a povzbudenie a za predsedanie našej liturgii. Ďakujem otcom diecézným a pomocným biskupom, kňazom, diakonom, reholníčkam, reholníkom a všetkým zasveteným bratom a sestrám. Osobitne ďakujem komunite otcov Pavlínov, ktorí spravujú Národnú baziliku. Ďakujem všetkým, ktorí pripravovali a uskutočnili dnešné dôstojné slávenie svätej omše. Ďakujem všetkým dobrovoľníkom a tým, ktorí ich organizovali. A ďakujem pánovi prezidentovi, pánovi podpredsedovi parlamentu, členom vlády a všetkým ostatným predstaviteľom politického a verejného života za ich účasť. Ďakujem predstaviteľom Maltézskeho rádu za ich účasť. A samozrejme pozerám s vďačnosťou na vás, milí bratia a sestry, ktorí ste prišli aj napriek nepriazni počasia do Šaštína, ale ktorí ste s nami duchovne spojení. Vďaka Bohu, že sme mohli spoločne obnoviť naše duchovné sily pohľadom na sedembolestnú Matku nádeje a chceme v duchovnom spoločenstve s ňou nasmerovať náš život podľa jej príkladu. Želám vám všetkým pokojné slávenie slávnosti sedembolestnej Panny Márie. Pán s vámi. Nech je požehnané meno Pánovo. Naša pomoc v mene Pánovom. Nech vás žehná všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Choďte v pokoji a oslavujte Pána svojim životom.
prežili zázrak. Kto si? Prichádzam z nebies. Aby mohli odovzdať posolstvo, ktoré malo zachrániť svet. Budeš poslom viery v nepoškvrnené srdce Panny Márie. Ale svet im neveril. Prečo by si Matka Božia vybrala zo všetkých ľudí práve teba? Považujú to za zázrak. Musíme tú fámu zastaviť. Sledujte príbeh mariánskych zjavení v portugalskej Fatime. Ježiš si ťa vyvolil. Fatima. Dnes o 20:30 na jednotke. Vívat Marie Terézia! Zábava sa môže začať. Zábava. Láska, moc, zrada. Na jej pleciach leží viac ako ťarcha celej ríše. Prehrávame vojnu a ty sa zabávaš hazardom. Podvádzaš ma a mňa to bolí. Má vaša výsosť mužov, ktorí sa neboja pekla. Zostavte jednotku a privedte mi ju do Viedne. Pokračovanie úspešnej historickej minisérie Mária Terézia. Dnes večer na jednotke. Tento program obsahuje audiokomentár. Človek odpradávna uctieval svoje božstvá na starostlivo zvolených posvätných miestach. Na nich vchádzal hlbšie do vzťahov k ľuďom i k svetu. Keď pochopíme, ako ľudia videli svojho Boha, pochopíme aj to, ako vnímali samých seba. Volajú ma Pišta Vandal a som frontman skupiny Čad. Naše putovanie po sakrálnych pamiatkách Slovenska bude dnes smerovať za tým, čo nám zanechalo obdobie baroka. Revolúcia v kameni. Aj tak sa niekedy zvykne hovoriť baroku. A oprávnene. Barok zo sebou priniesol celkom nový pohľad na architektúru a umenie. Podľa uznesení Tridentského koncilu sa mali umelci prihovárať obyčajným ľuďom tak, aby im čo najviac priblížili náboženské myšlienky. Inak povedané, aby sa nádhera katolicizmu predviedla čo najveľkolepejšie. Bola to reakcia na strohosť protestantskej reformácie. Nikdy predtým neponúkla cirkev toľko pompéznosti a dekorácie. Architektúra sa stáva nákladnou a vzrušujúcou divadelnou kulisou. Náboženské scény či alegórie zobrazovali umelci